Eia no yo na no yo. Eia no yo na no yo. Eia no yo na na ne. Tibor bol jeden z mojich najlepších priateľov. To, že už medzi nami nie je, mi v srdci zanecháva veľkú jazvu, ktorá sa nikdy úplne nezahojí. Tibor mi zmenil pohľad na život a naučil ma, aby som si užíval každý deň, tak ako by mal byť môj posledný. A za tomu patrí veľká vďaka. Ďakujem. Tak Tibor, ja by som sa k tomu nejako pripojila k tým všetkým. A chcem ťa vám poďakovať za to, že som ťa mohla spoznať. Že si bol skvelý človek a navždy ním aj ostaneš. A že si ťa tak budeme navždy pamätať. Bol si pre nás darom, bol si jeden z mojich najlepších kamarátov, vlastne aj stále si. Však toto neznamená, že ty teraz s nami není, čo sa stalo. A ja ťa tu stále cítim, preto ani toľko neplačem. Ahoj, kamarát môj. Dúfam, že už si našiel pokoj tam hore. A že mali na to silný dôvod, keď nám vzali takého vzácneho človeka, akým si pre nás bol ty. Hudbu som si dovolil vybrať za teba a je to pieseň, čo symbolizuje večné priateľstvo. Zložil ju priateľ pre priateľa, ktorý mu bol všetkým, na ceste jeho ťažkým životom, no jedného dňa mu odišiel tak nečakane ako ty nám. Bol si veľmi obetavým človekom a pomáhal si ako si mohol. Pre mňa si ale spravil veľmi veľkú vec, keď sme spoločne trávili čas v Škótsku. Nastavil si mi zrkadlo, do ktorého keď som sa pozrel, som ostal zarazený a bez slova. Spravil si ma lepším človekom a za to ti neskutočne ďakujem. Budeš mi chýbať, priateľ. Dobre, Tibore. Keď sme išli náš posledný kopec na Borišov, tak sme sa všetci smiali, že človek je vlastne charakteristikou a priemerom 5 ľudí, s ktorými najviac trávi času. A ty si určite patril medzi týchto 5 ľudí. Čiže chcem len povedať, že všetky tvoje sny, názory a dúfam, že aj niektoré vlastnosti budú ďalej žiť s nami. Bol si perfektný človek a strašný dobrák. A za všetko ti ďakujem. Drž sa, kámo. Drahý Tibor, slovami sa nedá opísať, čo si pre mňa znamenal. Snad som ti dal do života aspoň toľko, koľko si dal ty mne. Miloval si život, prírodu a ľudí okolo seba a podľa toho si aj trávil všetok svoj čas. Je ťažké vybrať si zo spomienok na teba. Všetky mi tisnú slzy do očí, ale aj tak každá príjemne hreje. Častokrát sme sa spolu smiali, aké máme obrovské šťastie, že sme našli jeden druhého. Že sme našli človeka s rovnakou mentálnou poruchou. Málo kto mal také obrovské srdce a taký zmysel pre humor, ako si mal ty. S tebou som sa vždy cítil dobre. Či už sme spolu deň čo deň, od rána do večera, jazdili, kecali, liezli, kopali, či lúpali kôru, montovali sadrokartón, alebo stavali pankovú sprchu s ľadovou vodou a premýšľali, ako by sme ju mohli vyhrievať hnojom. Spoločná práca s tebou, hoď ako bola náročná, vždy pre nás oboch bola zábavou. Či pri 4 stupňoch sadiť stromy, alebo pri 35 kopať dirty, spolu s Radlerom vždy všetko dokázali a zvládli.
Mali sme veľké plány. A ešte väčšie sny. A sľubujem ti, že pokiaľ budeš stať pri mne, dokážem ich naplniť pre nás oboch. Hoci si už spolu nesadneme na našu spoločnú slnkom vyhriatú terasu s výhľadom na hory a nebudeme sa spolu s manželkami kúpať v našej vysnívanej výrivke. Sľubujem ti, že pri všetkom, čo teraz urobím, pri všetkom budeš so mnou. Veď moje kroky na zemi, ruky na skalách, nápady pri práci a kolesa vo vzduchu. Navždy budem s tebou, brat môj.